Ahojte, tak vítajte pri ďalšom vlogu. Ako som vám už v predchádzajúcom vlogu hovorila, tak idem dnes ku kaderničke. Takže idem proste sa s ňou nejako prediskutovať a dohodnúť, čo s mojimi vlasami, pretože už mám nejakú predstavu, ako by som chcela tie vlasy a hlavne tú farbu. Pretože tie konce mám stále oranžové ešte z tej heny, ako som vám už predtým hovorila, takže chcem nejako to zjednotiť už tú farbu a aby som mala nejakú takú svetlejšiu, odosvetlejšiu farbu, teda pokiaľ by to išlo. Takže už nechcem ísť do nejakej oranžovej, ríšavej alebo tmavej, hnedej. Necítim sa v tej farbe úplne ako ja. Takže idem dneska tam a uvidíme, čo teda vymyslím a ako to dopadne. Takže vás zoberiem so sebou. Rozdelená 7 až 12 častí. Každý má trošku iný počet podľa toho, aký je hrubý ten vlas. No a tá hena je uložená v prvej časti niekde úplne ku koncu. A ja farbou alebo zosvetľovačou ovplyvňujem druhú vrstvu. Čiže ja, neviem, či som to teraz úplne domotala, ale ja vlastne farbou neviem ovplyvňovať tú henu. Že neviem ju odtiaľ vytiahnuť, jak si vytiahnem tvoju prirodzenú hnedu do blondu. Táto väzba sa nedá rozbiť, preto tá hena je taká neúplne šťastná farba, lebo ona potom sa nedá úplne zbaviť. Čiže ono dá sa jedine, jak sa dá túto väzbu roztrhnúť, je, že sa rozpustí vlas. To je jediné, jak sa dá tej heny zbaviť, hej? Čiže to nechceme. Takže ona vlastne jediné, čo mi tá hena vie urobiť, keď tam dám ten zosvetľovač, je, že ona nejako zoxiduje. Čiže tam mu záleží zosvetľovať od odrastu, lebo tam už potom po 3 týždňoch máš hnedý pás a to už je potom na každé 3-4 týždne farbenie. Ten melír je taký prirodzenejší, nejde to vlastne o pokožky. Baleáž tá je vlastne úplne jemná, že tam je minimálny prechod, ale zároveň, to čo si mi ukazovala tie fotky, tak to bola vlastne baleáž. Tam nie sú vidno tie pásy, že sú vyslovené pokožky, ale tam je taký úplne prirodzený Také prirodzený, áno, ten prechod. Čiže dá sa urobiť aj to, len môžem spraviť aj to. Ten melír je vlastne od pokožky a tá baleáž je zase viacej od tých dĺžok, len tam treba rátať s tým, že pri tej baleáži je akýby výraznejší ten hnedý odrast. Akože už to je tak na tých koncoch, no akože mohla by som v podstate urobiť to, že skrátim.
povedz nám, ako si spokojná s dnešným účesom. No, ja som veľmi spokojná. Až na to, že ja som trošku taká smutná z jednej veci, ale vlastne som veľmi spokojná na druhej strane. A smutná z toho, že si trieskam hlavu o stenu a hovorím si, na čo som išla kedysi do tej heny. Lebo v podstate tá hena mi spôsobila to, že stále tie konce sú také ako keby oranžové. A ono akože tá oranžová už ako keby vymizla postupne, ale stále je tam vidieť taký ten prechod medzi tou mojou prirodzenou farbou a touto henovou. Takže aj keď tam je vlastne tá blond farba, ale keď pôjdem na ďalšie farbenie, tak ja očakávam a dúfam teda, že tá oranžová úplne vymizne, alebo teda by som sa dala trošku na kratšie a akože skrátiť tie vlasy, ale tentokrát som nechcela tie vlasy úplne skracovať, lebo nechcem ich mať proste krátke, Takže som sa poučila, že henu už si dávať nikdy nebudem a chcem takto tú blond mať, pretože tak sa cítim úplne, že som to ja a už nepôjdem ani do nejakej tmavej hnedej, ani do ríšavej, neviem proste prečo som toto takto vymýšľala so svojimi vlasami, ale aspoň som sa poučila. Takže to som ja, musím skúšať aj také veci a trošku popáliť sa na tých vlastných chybách. No máme ďalšie ráno a ja som pripravila sebe takúto omeletu. Dávala som tam aj jogurt trošku, zeleninku tu mám maču, zelený čaj, zeleninka melón, manžel tu má kašu a Luka papá aj tu nejaká kváskový chlebík, takže tak. No. 2 plus 2, 4, 3 plus 4, 7, výborne. 7 plus 4, 11, 8 plus 2, 10, super. 11 plus 2, 13, výborne. 3 plus 5, 8, 1 plus 6, 7, výborne, všetko správne, takže môžeme dať pečiatku a bude to hviezdička. Počkaj. Tak, super. Desať plus 10, 20 plus 1, 21. 3 plus 3. No, to by si vedel aj ty. 6. 11 plus 10, znova. Čo 11 plus 10? 11 plus 10 toto je? Kto si to napísal? Dvadsať jedna a 3 plus 30. Nie. Áno. 5 plus 7. Nie je to 13. Tak 7 plus 5, tak si to otoč. Dvanásť. No, 12. Fakt? Však... A hovoril si 13. No ale 13 je to isté jak 12.
No to nie je to isté, to je iné číslo. Napíš 12. 400 plus 400. No, to by si čo povedal? Čo to bude? No, 800, výborne. Teraz 300 plus 100. Čo to bude? 400, super. Najprv ovsené vločky, môžeš to tam vysypať. Celé? Všetko? Áno. A nič sa nemôže dostať? No, všetko tam vysypať. Dobre. Slnečnicové semienka trošku. A všetko? Áno, všetko. Dobre. Teraz tam dáme datle. Datle? Takéto. To je dobrá kombinácia. Počkaj, ale je tam to zrniečko. Jej? Tá kôstka, musíme ju dať preč. Dobre? Daj ty preč. Uj, je to lepkavé. Takto. Ale to mám miešať? No, môžeš. Dobre. No, ja myslím, že by Slejkata mohla jesť toto. Slnečnicové semienka? No? No. To neviem. Pozri, kde sú tie semienka. Vystreluješ ich. Tu? No. Na zemi? Toto je čakankový. No, a počkaj. Je. Ešte? Ešte? Áno. Ešte? Dobre, stačí. Tak, teraz ty to zamiešaj pekne. To bude dobrá kombinácia. Že? Teraz ďalšie bude med. Že? Med. Jam. To som lepkavý. To je, že raw med. Raw med vegan. Vegan. No, daj to sem. Neviem, čo to je za kombináciu, ale čo je toto? Teraz tam dáme maslo. Aké? Aké? Aké to? Čo? Také by mi chutilo. To nebude cítiť. Hej, už to tam. Aj. No tak tam teraz daj tú sol. 100 gramový. Ja tam dám trošku týchto jumbo, ovsených vločiek, trošku. No o sol. Ešte? No. Však to si podľa mňa málo osolil. No vysyp to tam. Celé? Celé to tam vysyp, no. Pásne dobre. Tam ide aj ten prášok. Toto mandlové maslo. Takže... Tak. Sol. Sol je dobrá. Či máš deficit soli? Asi máš. Ona mi chutí. Dobre. A teraz môžeš dať ty Ja. mandlové maslo. No. To bude granolka. Uj. No dobre, ale však nemal si to tam. Dobre. Ešte. Dobre.
No. Čo no? Myslím, že to je. A to. Teraz to dáme sem. Ja to chcem ochutnať. No, ochutnaj. Dobre? No vidíš. Teraz to dáme sem na plech. No, granolu máme urobenú. A teda je takáto krásne chrumkavá. Tak a teraz to dám sem. Takto s rukami to bude lepšie. Podarilo sa nám to, Lúka. Ochutnám. Ja. Poď ochutnám. To je taká. Takú sme raz robili, ne? No, ochutnaj. To je tá istá? To je dobré? Ja, ty to chceš úplne naplniť? No, predstav nám našu granolu. Daj ochutnávku. Ukáž. Je dobrá? Chrumka? Vyzerá dobré. Dáš si ju s jogurtíkom alebo s mliečkom? Áno? Dobre. No, chcem vám teraz ukázať svoje raňajočky. Tuto mám svoju obľúbenú omeletu od farmára z takých bio vajíčiek, takže boli krásne také oranžové. Tuto mám takú nátierku z kozieho mlieka, zeleninku, potom tuto mám maču s A2 mliekom, bio, tuto mám zelený čaj a tuto Luka nedojedol, granolu. A tuto som... Lebo som bol preslatený. No a tuto som mužovi zase nachystala ovsenú kašu, lebo on to úplne miluje. No, takže idem si toto spapať a my pôjdeme dnes na plaváreň sa kúpať. Áno, na plaváreň. Tak my sme sa rozhodli, že sa ideme najesť. Respektíve vôbec nie som nejako hladná, takže ja si dám možno ten šalát. No a ja sa s vami aj rozlúčim v tomto videu. A ďakujem, že ste ho dopozerali do konca. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čaute.